Jo ľudia, dneska vyznám ďalšiu videa. Dneska si zahrajeme Muther a Sheriff a ideme na to. Už zasa sme vyhrali. Hej, vyhrávame 3-0 s týmto tu. Okej, zabili sme niekoho. Vyhrali 4-0. Super. OK, poďte už. Kámo. No tak. Ešte tu nikto nejde ku mne. Počkaj, viete čo? Ja pôjdem. Počkaj. Super, ideme sem. Poď sem. OK, takže vyberám si asi toto. OK, ideme na to. OK, lezem. Tak kde si? Ty kokos. Hej, ty kokos. Pariti. Ale kámo, kvôli nej sme zomreli. Kámo, ona zomrela. Musela zomrieť. OK, ideme sem hore. Ty vole. Ten je veľmi silný. Ty kokos. Ty vole, to je aký silný, s ním už nepôjdem. Dobre, nožič. Ty kokos. Jo, zabili sme. Yes, vyhrali sme. OK, toto sme vyhrali. To ona čo má? No super, dvoch ešte zabila. Ty vole. Reálne 15 baťoš. Koľko mám ja? Tam už nejdem. Ideme jedna. Proti nej. Kámo, to dáme. Dáme toto. No a teraz si vrítim. OK. Kde? Kde?
Ty kokos, ona hádže s nožíkami. Ty kokos, no super, kámo. To bude veľa bodov, no. Teraz. To je jak? Jak je to možné? Kámo. No a teraz si vidíš. Kámo, rýchlo! Ty vole, na tom stojíme, jak debil. OK, takže zatiaľ. Skoro je to remíza, kámo, musíme mať remízu. Ty vole. Magor. Ty kokos, skoro. Kámo, ona hraje dobre, kámo. Ty vole. OK. Teraz. Kámo, kde si? Čas ide, čas ide. Ne, ne. Super. Ešte raz, takto príďte. Čakám, more. Zasa ona, ty kokos. Aspoň ideme to vrátiť, kam dáme toto. Nie toto, nie toto. Kámo, stihli sme to, OK. Dodo.cz, je tu Dodo.cz. OK, viete čo, ja sa zabijem. Ja spám. Nemôžem, musím hrať. Kámo, Dodo je tu. To címe. OK, napíšem to címe, dobre? Kámo, to bolo dobre, to bolo elegantne, fakt. Dobre, ideme na to. Musíme vyhrať. Ty vole, to bol dobrý kámo. Tam som videl. Ne, prečo som strelil? Jak, kamoš sa píkal. Jej vole. Chcem už skončiť, kámo, nie je to jedno úplne. Som sráč proste, neviem. More. Hrať. Asi má cheaty nejaké, kámo. No tam len stojí, kámo. To by som mohol zabiť, kámo. Kámo, to bolo jaké. To bolo úplne easy, že. Ronaldo, kámo, to píše Ronaldo. Reálne už môžem písať, lebo som si ukázal tvár, hej. Ježiši, kokos, kámo, vyhráme, keď tam stojí more jak Stigman.
Sme to úplne nevyrovnali, kámo. Vyhrávame, kámo. Prosím. Bože môj. Päť, 3. Kámo, jak napadne CS. Počkaj, CS. To cím. Kámo. Počkej. Pozdrav, okej. Jo, ona má 3 a ja zatiaľ 1, kámo. Bo, chápete, ona už hraje to. Ja to ešte nehrám. Ty vole. Čo ty vole, kámo? Na čo? Okej, na čo? Proste na čo, kámo? Ideme 1v1. Počkej. 1v1. Beriem toto. Okej, ideme ja, Karolina, kámo. Úplne, kámo. Neviem. Ona hraje dosť dobre. Se bojím. O, tam hore. Ona išla dole teraz? Kamo, prečo strieľam? Ty... Vidíte, ja už som strieľal, kamo, ja mám masné ruky teraz. Úplne spotené. Mi horí mobil, kamo. Serema. Tam som videl. Tam je! Ešte sa točím? Áno, ešte sa točím. Ona je niekde... Dobre, zoberiem nožík a idem s nožíkom zabiť ako. Nie, s pištolom. Kamo! Dobre, budem ticho. Dobre, hraj, kamo. Kamo, ja mám masné ruky. Ty vole. Mám masné ruky. No. Aj spotené, ale aj masné trošku. Spotené. OK. Určite. Kamo! No, poď. Počkaj. Ideme dať čo iné? OK, ideme. Čo ideme? Tak, OK. Co? Ideme. Čo ma píšem, more, tak rýchlo. I don't know. No tak, MM2. OK. Ideme hrať. To nevadí. OK, ideme hrať MM2. Hoci tak, už rival som nehral dlho, hej, kámo, ja som nahral toľko veľa hier, kámo. Ja, OK. Neviem, či sa ona na mňa pripojí, alebo ja na ňu, kámo, reálne. Ona je teraz Wonzria, alebo čo? Áno, je Wonzria.
okej, už hraje. Modr mi chce byť. Hej! Ty vole, okej, tak ideme na to. Ako v Muderi som ešte lepšie než tamto, hej kamo. Pozrite, hej, ja ukážem sám. A kde je tu taká rovník? A tu je, servus. Počkaj. Okej. Incontent, ty kokos. Zelená. Jak píšeš rýchlo incontent, kamo? Zelen som napíšel, lebo píšem aj kde ideš. Nie, tento mám. Môž. OK. Čo je toto? Reálne, kamo, to si musím robiť screenshot, alebo to ona vidí. Počkaj, prečo mám takto kameru, kamo? Tu má takto kameru, napíšte to tomu. Hej. Tak to je najlepšie, počkaj, toto musím si dať tak. Kamo, to je jaká onikovka? Tam, ona má nož. Som videl, že má v ruke nož. Počkaj, ja sa musím skryte napísať, až. Kde išla? Ale asi šla tu, nie? Sa potrebujem skryť, da ide. No, sem. Tu sa skryť. Ja viem, to má nož. Kam? Nož, ok. No, tu nikto nie je. Prečo? Kam, taký kreten. OK. Kámo, čo tu píšu, kámo? Také kreteni tu tam píšu. More také hlúposti, iba aby more každý pozrel, že Ježiš, ja som si ukázal tvár, kámo, ja som populárny a mňa to vôbec nezaujíma. Ja som si iba urobil kvôli tomu, aby som si vedel písať s krajinou hry v hre, lebo chápete ľudia, keď píšeme tak moje cedulko v Brookhavene a v iných hrách nemôžeme si písať. To súhlasím, dajte like, kámo. Ale hlúposti more, to by písal. OK, game full. Počkaj, trošku mi to seka, laguje. Book! OK. Aj lagy. Kamo, nikto ma ešte nezabil. Ale OK, čo mi píše? Čo? Idu. Kto? Neviem, jak sa volá, kamo. To neviem. Počkaj, sa tu skrijem na veckách. Jak sa volá. Ale je to dievča. Ale kamo, ja píšem tak rýchlo. Ale je to dievča. Počkaj, Doriti! Ale je to dievča. A je jak Niger. Lebo tak som napísal Niger, ok. A mám... Mňa zabila. Kamo, ja ešte žijem. Však tu si, ty kreten. Ne! Kamo, klamarka. Ona tak klame, kamo, a ja budem klamať, keď budem mať šerif alebo mudr. Ja budem klamať. Bol som posledný aspoň. Nikto ma nezabil. Ty! Tak to teraz čo žijem? Kamo, je plne teplé. Nejaký fanúšik na mňa skáče, alebo čo? Kamo, je to teplé ako kokot. Nejdeš. Ty kokos! No za zľakou. Počkaj, to sa tu skriem, hej.
To bolo veľmi rýchle, ty kokos. Jak rýchlo? Hovorí ti. Jak rýchlo? Please. Kámo, čo je tu more? Máte problém? Nie. Kámo, toto nebolo rýchle. Ty kámo. Bože, vraj to bolo dlhé. Kámo, už ma jemne. Čo točím 21 minút, ale ja to natočím až 30 minút. OK, máme zase Inconton. Klasika. Hej, sú skrytí, kámo, ja sa iba skryjem. Karolina je normálne za mnou. Počkaj, ja opäť ukážem. Aha, odišlo. Ja, nepíši dačo. No, určite šerif. Teraz mám vôbec niečo. OK. Kokos, to je teplo. Teraz je more. Nepoviem. Som ísť, alebo čo? Reálne, kámo, nejaké veci mám. Hej. Halloween, Christmas, to je, kámo. A jarné tu nie sú vlastne, kámo. Ale shop tu je, more počkať. Tak OK. Shop, kámo, mám 570 eur. A more, nie toto. Emotis. GG. More, toto si šporím, alebo... Kámo, ty vole. Ty vole. Reálne ja vždycky si asi budem kupovať stadiaľ. Muzikál. Reálne asi šporím na toto. To má aj Karolina, si myslím. Reálne ma ešte nikto nedá. Počkaj, asi zbieram nejaké peniaze. Kámo, tu som milión, tu nikto nechodí. Díky. Tak to mi dal srdiečka, nechápem, ale ďakujem. Aby som mal plný gun a potom sa pôjdem skryť. Ty kokos, tu sú ešte... tam, tu nie. Ale tu nie je veľa. Čas prejde a vyhrajem. Neviem na to, kámo. Aj ja. Kámo, ja ho budem zabíjať. Mne je to úplne v piči. Aj ja budem zabíjať. Som do piči, kámo. Jebem na to. Áno, ty kokos. Nemôžem písať. Áno. Yeah.
Inkontum zasa. Alebo? Ty vole, aby som si mohol urobiť taký stream, lebo toto je už dlhé. Okay. Okay. Prečo? No, ježišmaria. No, som zvedavý, prečo som jak holka. Karolina tá nezmyslí a pičovine k tomu. Ona zase robí a potom jak sa karma vráti. Ja som zabudol, že dneska ľudia robí edit vany. 610, ok. No a jak, lebo tak. No máš tedy. Si. Trap. Kamo, ja urobím takú miniatúru, že ona má toto. Že ja ju teraz budem trollovať ju. Chcete Karolinu, aby som trolloval? Napíšte do komentárov. Alebo možno aj teraz ju trollujem. A ty si gaj. G-A-I. Ty pičo. Čo som myslel, že som zase ani toľko. Zabite ma, zabite ma. OK. Lebo máš taký skin. Slon, kamo. Skin. Stihol som. Ježišimaria. Máš taký skin. Gay. Nie. A ty si lebo máš taký meké i som dal to. Díky za odpred.
A za to Kasolíne nepoviem, že či má dcer a sr. A za to Hacker! Tie, ktoré takto chodia, nie takto jak ja, ale inakš. No, ja si idem s takým tradenúť. Ty kokos, Karolina vykáva. Tak to je dačo sláva. Počkaj, ja to napíšem. Počkaj. Za to poviem. Za to nepoviem Kasolíne, že či má dceru s h. Muder. Tak to teraz nebudem písať, lebo máme muder. Pekné pesničky. Teraz vidíte môj skills. Až pesnička mi ide. Zase. Kámo. Lebo provokuješ. Lebo provokuješ, more. Sorry, kámo. Neskoro. Content. OK, ľudia, keď sa to páčilo, dajte like a odber. Uvidíte Karolina, ako bude naštvaná, hej. O chvíľu vám ukážem. Ale ja fakt to nepoviem. To mám úplne v riti, čo povie. Proč? Som rád, že to tak rýchlo skončilo. Ideme na to. Skoro.
Neskoro, ty vole. Teraz píše určite. Čo napísala? Čo napísala? Kamo nemôžu na to tobie dělat prank, proto už nerob zo seba Češka. Jo, nerob zo seba Češka, alebo aj Slovenka, ja, ona zo seba robí Češka, kamo, určite. Prank, to je provokácia, kamo, ja keď toto počujem, ale som taký provokovaný. Ma každý môže urážať tu. Nikdy mi nepíšte taký skel, lebo ináč si vás nájdem. Sedím spíť, aby som vyhral. Keď je mi to úplne opotalo. Čakaj, ja môžem cez to vidieť. Kami Karolina, každý sem. Bof. Kámo, to hrozne seka. Točím 37 minút. Oni teraz sa tu bavili, ja som to napíšel teraz ako inkontrol. Nerob. Počkámo. Seba Češka. Jo, tak kámo, tak teraz sa nenázvu. Nerob zo seba Češka. A teraz napíše, veď som Češka. Určite, kámo. Moje spolužiaci ťa poznajú, ty kokos. Nehovor tu pičuji. Nedá sa jej písať. Mudr. Tak teraz je aj v Riti Karolina. Teraz reálne jej naložím ja. Hneď tu je jeden typek, ktoré som prvého hneď zabil. Druhý typek je tam. O, tam je bug. To je ten hacker. Ale zabil som. A ty nerob za seba kokot. Ty pi. Pizza. Ok, ľudia, keď som to páčilo, tak dajte like, odber. Samozrejme, už teraz sa nebudem baviť s Karolinou, lebo ma naštvala. Štve ma. Si jak holka. Mňa to vôbec nezaujíma. Čaute ľudia, hej.